Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Prechádzame na webový vývoj 2, kde sa budeme už venovať aj JavaScriptu. V úžasnom prostredí hry Code Combat čaká nás level, JavaScriptový level, menom práve mena. Nauč sa nepriateľové meno a vďaka nemu ho poraz. Zaútoč na vraka a trega, hrdina musí prežiť, treba zobrať aj diamant. Na každého ogra treba zaútočiť dvakrát, záleží na veľkosti písmen. A my máme tuším už dobrý meč. Vyskúšame, či nebude stačiť útok iba raz. Podobne ako v Pythone, tu máme objekt hrdinu, ktorý má viacej metód. Jedno z nich je aj presun doprava. Objekt a metóda a medzi nimi bodka. Metóda má svoje meno a končí zátvorkami. Riadky ukončujeme bodko čiarkou. Zaútočíme na trega. Je to reťazec, takého meno dáme do úvodzoviek. Záleží na veľkosti písmen, dáme veľké písmeno a keď ho zabijeme, potom sa ešte presunieme dvakrát doprava. Použijeme argument 2. Môžeme to vyskúšať. A náš prvý JavaScriptový level končí úspechom.